Dobrý deň. Vážení rodičia, milí priatelia školy, dovoľte, aby som vás dnes privítala na našej slávnostnej akadémii, ktorú si pripravili naše deti pod režijným vedením pani zástupkyni Malatincovej, pani učiteľiek Knáčovej, Zuzky Pivkovej, samozrejme, že v spolupráci so všetkými triednymi učiteľmi a predovšetkým vašimi deťmi. Ja by som sa vám chcela zároveň poďakovať za všetky dobrovoľné príspevky, ktoré nám napríklad v minulom školskom roku dopomohli k tomu, že sme mohli nakúpiť zrkadlový systém na spätnú projekciu na interaktívnu tabuľu. Ešte raz vám ďakujeme. Vianočný čas je taký príjemný čas, keď môžete potešiť všetkých svojich blízkych a ja si myslím, že vašim deťom sa to dneska aj 100% podarí. Nezabudnite ich odmeniť potom potleskom. Ja by som vám na záver chcela za spoluprácu, za celý školský rok, čo sme spolu boli v akomkoľvek kontakte, poďakovať a zaželať vám, aby ste si tieto príjemné zvyky zachovali aj na ďalší kalendárny rok. Želám vám veľa príjemných zážitkov a ďakujem vám za pozornosť. Táto krásna je, šumel usíhaj, či kvítol kvet, či padal sneh, si bola zelená. Či kvítol kvet, či padal sneh, si bola zelená. Kde som sa tu zatárala? Kde je moja dobrá mama? Kto ma teraz zachráni? Som samúčka v kriváni. Ahoj, moja malička, aká si len chutnúčka. Ahoj, kto si? Nepoznám ťa. Ja som Vlčko starý báda. Počul som, že nariekaš. Hádam, dáky problém máš. Zatúlala som sa v hore. Chcem sa dostať k starej mame. Hore som ja domáci. Dnes nemám nič na práci. Pozdám každý kriečak hora. Konár, celú horu hravo zdolám. Aký si len Vlčko milý. A mne doma hovorili, že mám veľký pozor dať, že sa ti mám vyhýbať. No, tak to je svätá pravda. S vlkmi nie je žiadna sranda. Ja som dobrák od kosti, ja nerobím hlúposti. Ale dnes sa trápim hladom. Nemáš niečo po zub? Nemyslím na jedenie. Mám pre teba prekvapenie. Žiaci z Krivánskej školy si program pripravili. Ale prečo? Veď rozmýšľaj, aby teba, mňa, svojich rodičov a známych potešili. To, že veľký talent majú, každoročne dokazujú. Tak vás teraz prosíme o maličké strpenie, aby mohli ukázať svoje vzácne umenie. Vítajte na slávnostnej akadémii 2008. No predstav si, Vlčko milý, čo prváci pripravili. Dve veselé pesničky o zajačkoch z horičky. Škoda, že nik z tejto školy s rozprávkou sa nepredstaví. Ale akože nie, veď druháci usilovne cvičili, aby teba, Vlčka, Polčka, a aj so mnou stvárili.